Dobrý deň ešte raz. Ďakujem pekne za slovo a za možnosť vystúpiť na dnešnom samite. V nasledujúcich minútach by som sa chcel len krátko pozrieť na to, čo Európska únia prináša pre slovenský letecký sektor z pohľadu najmä finančnej podpory, strategického rozvoja aj napríklad regulačných požiadaviek. V závere sa možno ešte krátko pozrieme aj na to, aké zmeny môžeme očakávať v budúcom programovacom období, teda po roku 2027. Nazdielam si teda svoju obrazovku a prezentáciu, aby ste mohli lepšie vidieť. Tak, fungovať. Takže ešte raz, čo sa týka možnosti financovania na medzinárodnej úrovni, existuje samozrejme možnosti viacero. Či už ide o nástroj ako je CEF, teda nástroj na prepájanie Európy na európskej úrovni, úverové mechanizmy, ktoré poskytuje Európska investičná banka alebo inovatívne modely ako PPP partnerstva. Vzhľadom na tvorbu budúceho dlhoročného rozpočtu Európskej únie krátko porovnáme, kam smeruje EÚ v oblasti financovania leteckej infraštruktúry v rokoch 2028 až 2034. A teda posnažil by som sa tak poskytnúť istý prehľad o tom, ako môžu slovenské letiská a subjekty v letectve reálne využívať európske zdroje, aké trendy dominujú tu v Bruseli a ako pripraviť projekty tak, aby boli konkurencieschopné a úspešné. Vzhľadom na krátkosť času by som sa zameral najmä teda na nástroj CEF, teda Connecting Europe Facility, keďže CEF je najvýznamnejší európsky finančný nástroj v oblasti dopravy, určený na rozvoj dopravnej infraštruktúry v rámci celej EÚ. Je to program s priamym riadením, to znamená s priamym riadením cez Európsku komisiu, ktorá si na toto vytvorila výkonnú agentúru CINEA, čo znamená, že žiadosti smerujú priamo do Bruselu bez sprostredkovateľov na národnej úrovni. Projekty sa predkladajú cez jednotlivé výzvy, ktoré zverejňuje Európska komisia. Ide teda o istú súťaž najlepšie pripravených projektov, ktoré by mali byť realizovateľné v čo najkratšom čase. Súčasný CEF okrem dopravy je zameraný aj na energetiku a digitalizáciu. Čo sa týka dopravy a rozpočtu, ten je do roku 2027 na úrovni 25,8 miliard eur. Z toho je 11,3 miliardy pochádza z kohézneho fondu, teda je určený pre kohézne štáty ako napríklad Slovensko. A v zásade, ktorý slúži na vyrovnávanie regionálnych rozdielov. CEF financuje projekty, ktoré sú strategické pre európsku dopravu, a teda najmä infraštruktúru na tzv. Sieti TEN-T. V prípade letísk je dôležité možno to, že CEF podporuje ich úlohu v multimodálnej doprave, najmä ich prepojenie na železnicu, cestnú dopravu alebo napríklad mestské dopravné systémy. CEF umožňuje financovať celú škálu investícií na letiskách, pokiaľ spĺňajú samozrejme spomínané kritériá TEN-T a európskej pridanej hodnoty. Dnes sem patrí napríklad modernizácia vzletových a pristávacích dráh, rekonštrukcie a rozširovanie terminálov, budovanie prístupových komunikácií, parkovacie a bezpečnostné systémy, prepojenie na železničnú alebo inú verejnú dopravu a napokon projekty zvyšujúce kapacitu a bezpečnosť. Kľúčovým faktorom pri hodnotení je opäť dopad na európsku sieť. Teda projekt musí byť pre EÚ strategický, nie len lokálne dôležitý. Súčasťou CEFu sú aj priebežné alebo tzv. Cut-off výzvy AFIFu, teda Alternative Fuels Infrastructure Facility, a je jedným z najdôležitejších nástrojov na ekologizáciu letísk, čo je v súčasnosti veľmi dôležitá priorita pre Európsku komisiu. AFIF tak podporuje napríklad nabíjacie stanice, nabíjačky pre autobusovú dopravu a kyvadlové služby, pantografové riešenia, infraštruktúru pre vodík alebo modernizáciu energetických systémov letísk. AFIF je kľúčový aj v kontexte iniciatívy Refuel Aviation, ktorá zavádza povinné percentá alebo kvóty udržateľných palív SAF, teda SAFov, a požiadavky na zníženie emisí z medzinárodnej leteckej dopravy práve od tohto roku 2025. Čiže letiská tak budú musieť investovať do príslušnej infraštruktúry a práve AFIF má poskytnúť finančnú pomoc na tieto transformácie.
Čo sa týka úspešnosti projektov v CEFE, tie závisia od 4 hlavných kritérií v zásade. Týka sa to všetkých módov dopravy, a teda nielen letectva. Ale dôležitá je konektivita na sieti TEN-T, čiže projekt musí byť súčasťou alebo prispievať k fungovaniu európskej dopravnej siete. Pridaná hodnota EU alebo EU Added Value je preukázateľný dopad na európsku úroveň, napríklad môže ísť o skratenie cestovného času, zvýšenie bezpečnosti alebo spomínaná ekologizácia. Príspevok k multimodalite, teda kombinácia viacerých druhov dopravy, napríklad letectvo so železnicou. A napokon teda samozrejme Európska komisia má veľmi rada synergie, teda tie projekty, ktoré kombinujú napríklad digitalizáciu, ekologizáciu, logistiku alebo bezpečnosť. Projekty, ktoré tieto kritériá jasne splnia, majú výrazne vyššiu šancu na zisk financovania. Dnešný CEF obsahuje aj vojenský komponent, tzv. Military Mobility obálku. Tá je určená pre projekty s duálnym využitím, čiže pre infraštruktúru, ktorá slúži civilným aj vojenským účelom. Patrí sem v zásade posilňovanie dráh pre ťažšie vojenské lietadlá, rozširovanie terminálov pre krízové operácie, modernizácia komunikačných a bezpečnostných systémov alebo posilnenie infraštruktúrnej odolnosti. Ide v zásade o oblasť, ktorej dôležitosť sa naďalej zvyšuje a geopolitická situácia v Európe jej dáva výrazný význam. Z tohto pohľadu môžu mať slovenské letiská vysoký potenciál uchádzať sa práve o tieto finančné zdroje. Nevýhodou súčasného CEFu a teda najmä tejto Military Mobility obálky je úroveň financovania, teda respektíve spolufinancovanie, ktorá je na úrovni maximálne 50% oprávnených položiek a dnes už je v zásade rozpočet vyčerpaný. Poďme z teórie možno trochu do praxi a poďme si ukázať nejaké úspešné projekty. Začneme Poľskom, pretože Poľsko je dnes jedným z najúspešnejších členov EÚ pri využívaní zdrojov z CEFu a AFIFu pre letiskové projekty. Za ostatné roky Poľsko bolo úspešné naozaj s desiatkami projektov. Čo sa týka ostatných víziev, je to napríklad letisko Wrocław, ktoré získalo grant 37,9 milióna eur na výstavbu odbavovacích plôch a nových rolovacích dráh. Rovnako letisko Žešuv z CEFu získalo grant 16,6 milióna eur na infraštruktúrne rozšírenia, ale napríklad letisko v Ščečine, kde boli Poliaci úspešní v výzve AFIFu a získali grant 5 miliónov eur na implementáciu navigačného systému, čo zvýšilo bezpečnosť a umožnilo pristátie pri nízkej viditeľnosti. Tieto projekty dokazujú, že v zásade regionálne letiska tiež môžu získať značné európske investície, ak svoje projekty dobre pripravia a preukážu teda ich európsky dopad. Ako som spomínal, výzvy AFIFu sú zverejňované s cieľom ekologizácie a dekarbonizácie letísk a príslušnej infraštruktúry. A pomerne vhodným príkladom pre tieto účely môže byť aj napríklad letisko Dublin, ktoré z ostatnej výzvy AFIFu získalo necelých 5 milióna eur na projekt DACE, teda Dublin Airport Campus Electrification. Tento projekt zahŕňa veľkokapacitné nabíjačky pre kývadlovú dopravu, teda pre shuttle autobusy, infraštruktúru pre elektrické nákladné vozidlá, rozšírenie nabíjacích bodov pre GSE, ale aj napríklad modernizáciu energetických systémov. Čiže z môjho pohľadu ide ukážkový príklad toho, akým smerom sa bude financovanie letectva v Európe uberať, najmä pokiaľ ide o nízkoemisnú, digitalizovanú a napríklad energeticky efektívnu prevádzku. V závere by som sa chcel len zľahka dotknúť možno trendov a tomu, čo možno očakávať v budúcom programovacom období. Po roku 2027 dôjde k výraznému presmerovaniu európskych fondov na priority, ktoré súvisia najmä s klimatickými cieľmi, digitalizáciou a bezpečnosťou. Dominovať by tak mali v zásade to, čo už bolo spomínané, dekarbonizácia letísk, čiže infraštruktúra pre elektrinu, vodík a iné udržateľné palivá.
Digitalizácia manažmentu letovej prevádzky, čiže implementácia nového jednotného neba, teda pravidel SES2+, ktoré sme tu v Bruseli po dlhých rokovaniach prijali minulý rok, ale aj napríklad nové projekty z dielne Cezaru. U-Space, teda infraštruktúra pre drony a bezpilotné systémy a ich prevádzka v mestskom prostredí naďalej zostáva výzva pre všetkých, takže Európska komisia sa plánuje zamerať aj na túto oblasť. Rovnako dôležitou zostáva aj kyberbezpečnosť, teda nové európske regulácie si vyžadujú a budú vyžadovať odolnosť proti kyberútokom. No a napokon odolnosť infraštruktúry voči extrémnemu počasiu, krízam či energetickým výpadkom. Zároveň bude rásť význam aj kombinovaného financovania z môjho pohľadu, kedy sa granty budú kombinovať s úvermi napríklad od Európskej investičnej banky, ale už dnes má požičkový systém aj samotná Európska únia, a to najmä z toho dôvodu, aby sa prekryli veľké finančné balíky. V Bruseli momentálne rokujeme o finančnom pokračovaní nástroja CEF pre obdobie 28 až 34. Zhodou okolností 15. decembra sa očakáva schválenie pozície Rady k novému nariadeniu, po ktorom sa dostaneme do ďalšej fázy, teda do medziinštitucionálnych rokovaní s Európskym parlamentom. V súčasnosti sa teda podľa súčasného textu počíta s celkovým rozpočtom na dopravu až 51,5 miliard eur, teda dvojnásobným objemom, a z toho 17,7 miliard pôjde na vojenskú mobilitu. Pozitívom je, že čo sa týka kohéznych štátov, komisia navrhla zvýšenie spolufinancovania na 75% aj pre vojenskú mobilitu, čo dnes v súčasnosti neexistuje. A napríklad aj doplnením do rozsahu 4 koridorov vojenskej mobility, ktoré zahrňajú aj letiská. V prípade Slovenska tieto vojenské koridory v zásade kopírujú koridory TEN-T, čím sa do značnej miery môže uľahčiť príprava týchto projektov. Pre Slovensko je to tak obrovská príležitosť, najmä pre letiská, ktoré majú potenciál plniť strategické úlohy v rámci regiónu, ako to už dnes odznelo viackrát. Vážené dámy, vážení páni, je evidentné, že Európska únia bude v nasledujúcich rokoch výrazne investovať do zelených letísk a podľa môjho názoru Slovensko má všetky predpoklady, aby z týchto zdrojov ťažilo. Dôležitým zostáva kvalitné projektové plánovanie a preukázanie európskej pridanej hodnoty. Ja vám ďakujem za pozornosť a samozrejme v prípade otázok teraz alebo hocikedy neskôr zostávam k dispozícii. Dovolte mi, aby som veľmi pekne poďakoval tretiemu tajomníkovi stáleho zastúpenia Slovenskej republiky pre Európsku úniu v oblasti leteckej a námornej dopravy, pánovi Vladimírovi Porubskému. Veľmi pekne ďakujem. Ja ďakujem. Prosím vás iba o krátku spätnú väzbu. Stále nás počujete dobre, vypočuli ste si aj vašu odmenu potleskom od auditória? Čiastočne áno, ďakujem. Dobre, ďakujem pekne. Samozrejme skúsime technicky zabezpečiť aj to, aby ste počuli otázky, ktoré sa vás budú naši hostia pýtať. Takže otváram diskusiu, dámy a páni, nech sa páči, vaše otázky. Ja by som, pán Porubský, začal prvou, ak môžem. Ja som mal pred nejakým časom možnosť hodnotiť niekoľko z projektov do vojenskej letiskovej infraštruktúry. Všimol som si veľmi zaujímavú vec, a to aktivitu poľských letísk. 4 zo 6 projektov, ktoré boli hodnotené v tom období, tak smerovali na poľské letiská. Zaujíma ma váš názor, že kde vy konkrétne u slovenských letísk vidíte ten potenciál na využívanie zdrojov CEF? Áno, ďakujem za otázku. Ja si pamätám, keď Poľsko začalo byť úspešnými so svojimi projektami, aj čo sa týka duálnej infraštruktúry pre civilné a vojenské využitie. A v zásade, ak mám správne informácie od svojich poľských kolegov, išlo o to, že oni ako keby už mali tie projekty v šuflíku. A teraz, keď prišla tá vojenská mobilita a jednotlivé výzvy, a napriek tomu, že ten rozpočet bol značne obmedzený, jednoducho tie kritériá a tá pripravenosť ich projektov bola na úplne inej úrovni ako ostatné štáty. Čiže vzhľadom
potom aj na to boli úspešní v jednotlivých výzvach od začiatku. Čo sa týka Slovenska, z legislatívneho hľadiska neviem, ako je to upravené v slovenskej legislatíve, do akej miery môžu byť letiska používané na oba účely, teda na civilné aj vojenské. Od mojich kolegov zase z ministerstva dopravy viem, že tam robia mágiu s tým, ako sa vedia zakryť niektoré veci, v tom zmysle, že čo sa dá využiť na civilnú a čo na vojenskú infraštruktúru, ale v zásade všetko, čo som spomenul už v tej prezentácii, je presne aplikovateľné aj na nás. To znamená, že všetky projekty, ktoré som vlastne vymenoval, tak na jednotlivé, či už bratislavské alebo regionálne letiska, je možné aplikovať u nás. Pridaná hodnota samozrejme zostáva otázna a hovorím, neviem, ako je to na národnej úrovni, čo sa týka legislatívy a oprávnenosti, ale hovorím, potenciál máme vo všetkých letiskách. Ďakujem pekne. V tej predchádzajúcej výzve bola jedna z podmienok aj to, že muselo byť absolvované kompletné stavebné konanie a ak to boli investície do dobudovania alebo rozširovania infraštruktúry, tak muselo byť dokonca vydané alebo minimálne požiadané o stavebné povolenie. Predpokladá sa rovnaký scenár aj v tejto ďalšej plánovanej výzve? Scenár sa predpokladá v podstate rovnaký. Ani nie tak o výzve, ale o budúcom CEFe. Jediný problém, proti ktorému aj my bojujeme, je to, teda ako som spomínal, tá pripravenosť projektov. V súčasnosti platí tzv. Pravidlo N+3, to znamená, že odkedy z CEFu daný projekt získa grant, podpíše sa grantová zmluva, začne plynúť lehota 3 rokov, dokedy v zásade by mal byť daný projekt implementovaný. A to vieme, že teda je problém aj na Slovensku a nie len na Slovensku. A komisia na budúce programové obdobie skrátila toto, alebo teda navrhuje zatiaľ skrátiť toto pravidlo z N+3 na N+1. To znamená,